V situácii, keď vláda ruší zdravotné benefity pre ľudí, preplácanie zdravotnej starostlivosti na zuby, zmrazila platy učiteľom, zmrazila platy štátnym zamestnancom, je absolútnou aroganciou používať vládny špeciál na súkromné výlety papalášov na futbal. Ledvládnym špeciálom stojí obrovské peniaze, ktoré Andrejovi Dankovi a ostatným papalášom z Hlasu zaplatili a preplatili ľudia zo svojich vlastných daní. Mnohí Slováci cestovali na tento zápas za svoje vlastné peniaze a je absolútne nepriateľné, že vláda zneužíva vládny špeciál na svoje papalašské zábavy. Zjavne im nestačí, že si zvýšili platy na 10 000 eur mesačne, ešte musia okrádať ľudí aj na svoje výlety. Peniaze by mali okamžite ľuďom vrátiť a takéto papalašské výlety si platiť za svojho. Toto nie je ojedinelý úkaz. Pamätáte si, v minulosti pani Grovka Rošková aj s poslankyňami zo Smeru išli nakupovať vládnym špeciálom do Petrohradu. Neskôr pán Pellegrini zneužil vládny špeciál na to, aby sa šiel pozrieť na operu. A teraz si spravili ministri a podpredsedovia parlamentu aj veľkú žúrku na futbale za peniaze daňových poplatníkov. A mňa veľmi mrzí, že sa k takýmto papalášským manierom pridávajú aj kolegovia z opozície, ako je napríklad pán Župan Droba. Na jeho mieste aby som toto pozvanie odmietla. Čiže, milí papaláši, zaplate si to zo svojho a nie je pravda, že sa to dialo v minulosti za našej vlády. Ja napríklad ako podpredsednička vlády na zahraničnú pracovnú cestu som cestovala bežnou linkou len preto, aby som ušetrila občanom peniaze. Takže zaplatiť to zo svojho a pán minister Šutaj Eštok, tak toto je na úterak.